Dobre, tak, let's go fun. Ako starí Slovania pili Poníka a teraz Malachove dneska. Takže to zelené. Zelený štvrtok. Zelený štvrtok. Magické oko. Magic Ace, ešte 4-krát ešte magické. Keď som mal tak 10 rokov. Tak, nech sa páči, ďalšie. No, pokračujte. Tak toto je ako atrakcia, hej, večera. Áno. Tak dobre, ešte dajte tie vaše a potom ja si už... Koľko to treba odpiť? Toľko? Stačí, hej. Zelená je tráva, fotbal to je hra. Zelení šachisti. Počúva, ja som tam chcel povedať, že Zelenského, ak som je toho ako... Som sa tam... Zahrizol som si do jazyka. To nepreháňajme. Nie, ale tak sú príjemní ľudia zase to, ako ja nemám nič proti Ukrajincom. Ako sláva víťazom a frontu na, aby to vyhrali naši. Tak toto bude nezvyčajný zábor z turistiky. Do Malachova, hej.